Daj nám, Bože, daj dobrú cestu pre nebesku. Daj nám, Bože, daj. Karolinka, poď, ja ti nájdem pár. Postavte sa, potrebujete ja no, vy ste pred nás. Veľmi významný a taký rozšírený tanec ľudový Karičku zo Zemplína a už stojíme vlastne v kruhu. Že hliboká voda, Ejžeše už chudobná, Dzivočka neoda, a zelená tráva, ja krajina malá, za 2 ročky bojoval, ja za ním čekala. Zelená tráva, ja krajina malá, za 2 ročky bojoval, ja za ním čekala. Čekáme na hofesta, a čítajme dneša, zeleného venca, a čítajme dneša, zeleného venca. matematika, 4, tu som Som
Všeobecne, že to je veľmi taká, to je veľká sila, fakt. Klas to je najviacsza energia, ktorú ľudia vôbec má. Snažte sa to urobiť tak, żeby iba hlavička sa pohybovala, hej? A ostatné časti tela, żeby boli úplne pokojné. Iba hlavička. A teraz tie isté pohyby, ale trošku menej. Nepočúvam sa vôbec nie je to o tom, že by to malo byť krásne, byť silné, byť tie ľadiť sa do niečoho. Nie. To je o tom, toto cvičenie je o tom, že je ten hlas uvažný, badáme ten svoj hlas. Môžete si zatvoriť oči. To je ten váš správny hlas. Že keď ho cítite v hrudi, to je ten správny hlas, to je váš základ. Čo ja vám na to pračku na budúce zrobím. Bude modrá z toho. Tak som to tak, ja. To sa tak zmení a oni tu mravci a zmenia modrú na zelenú. Na zelenú. Dobre, zapneme kufrík. Šup. A 15 minút. Panu Bogu Cię polecę i Najświętszej Panianeczce, żeby spało w kolibę. I Najświętszej Panianeczce, żeby spało w kolibę. Krásne. Krásne. Rubička Žinčica. Prejdeme k dnešnému večeru, ktorý začne rozhovorom alebo respektíve diskusiou, ktorú bude mať pod moderátorskou hlavičkou na starosti Vladimír Potkan-Potančok z relácie Hudba sveta na rádiu FM a konkrétne vyspovedá Mareka Styčinského z Poľska a Andrewa Cronshawa z Anglicka, ktorí vám porozprávajú o svojom umeleckom živote v spätosti so slovenskou fujarou. Hrali na nástroj, ktorý je typický pre Slovensko, pre Podpoľanie, ale v tomto regióne sa používa, hrajú na fujaru, čo je také dosť nezvyčajné, že Poliak a Angličan, ktorí používajú fujaru, tak sa ich chcem opýtať, že ako sa vlastne k fujare dostali, kde ju prvýkrát počuli a odkiaľ vlastne majú svoje fujary, ako ich získali. Myslím, že to byla taká láska od prvého... Na prvé počutie láska. Na prvé počutie. Usłyszałem fujarę w Szwajcarsku. Je tam veľmi dobrý muzykant, hudobník, który gra na fujary. Kochają ten zvuk, to jest veľmi, myślę, że to jeden z 3-4 nastrojów na całym świecie, który można od 2 sekund poznać, że to jest ten nastrój, a nie inny. First heard Fujara on a record which was the prize winners at
the radio prize, the Bratislava Radio Prize, which is now the Stratina Prize. But this was from the prize in Burgas in 1974. And there's one like this. And I went, what's that? I have to have that. So that's the first part of the story, telling that. No, já se to pokusím teda přeložit. Nevím, jestli dokážu ještě dobře přeložit, ale snad. Takže poprvé se dostal k fujaře v roce 1974, kdy vlastně ji uslyšel na nahrávce, která tehdy vyhrála nějakou rádio cenu v Burgasu, předpokládám. A cena sa kedysi volala, že veľmi zložito PRIK the Folkloric Radio Bratislava, lebo tak nejako teraz sa volá cena Svetozara Stračinov. Je to taká, každé 2 roky sa to koná v Bratislave, v rozhlase a porovnávajú nahrávky z rôznych krajín. Tak to byl úplně unešený, že prostě ty zvuky, které slyšel v životě, předtím neslyšel a právě to a tak se mu ohromně líbilo. A že kdo to nahrávku z roku 74 ještě neviděl, tak nebo neslyšel, tak určitě doporučuji, aby si to poslechl. To się nazywa rozfuk i ten rozfuk to jest to, co ma najlepsze I should say that normally fouillards are made of wood. This isn't a plastic cling film fouillard, it is actually wood, but I don't want to unwrap it because it has to fly home in the same case as this one. They're just like brother and sister. They live in the same case and they will fly back on German wings as a pair of skis. Říká, že opravdu to, jako ten dojem, že ta fouillera plastická je falešný, protože pod tím obalem je opravdové dřevo a tyhle ty 2 fouillery teďko budou jako bratra a sestra, budou spolu létat v jeho batožině letadlové a to dokonce v kufru na lyže, protože to vychází levněji.
vysloboduje cudzia sila. Vždy je to neuveriteľné, znova v sebe nájsť lásku, nadýchať sa z chutí chladného vzduchu, obľúbiť si zore, darovať si krásu. Slobodná, chcem sa odraziť od dna, kde hľadám pohyb a šťastie, kde rastie, kvitne a dozrieva, chcela by som ho oberať. Vidieť úzkosť, chcem sa nebáť, čo poletí sen v pomalom smede na púšti, kde v bezvetrí vyústi ako múdna rieka, cez ktorú nepreteká.
Tam się chłopcy schodzacie, co ja dziecacka. Whoa!
ste sa zabavili, možno, že niektorí aj zatancovali, zahriali, ale teraz už pomaličky prejdeme k takému hlavnému guru nášho tohtoročného šumenia a to je fotenie, na ktoré, teda vyhodnotenie fotenia, na ktoré čaká určite mnoho z vás, ktorí sa zúčastnili fotomaratónu. Takže ja by som chcela v tejto chvíli pozvať sem ku mne na pódiu členov poroty. Konkrétne začneme dámou, Marketka Luskáčová. Nech sa páči, poďte všetci na pódium. David Sládek, Richard Poháč a Jan Viazanička. Páni a dáma. Veľmi ráda, že sa mi ešte podarilo raz prísť, vďaka tomu, že ma pozvali zo šumenia, aj vďaka Palovi Melovi, ktorý ma doviezol na stanicu, z Batožinu mi niesol, a Jožovi, ktorý ma čakal na stanici v Poprade. Veľmi ráda, že tu som. Veľmi ráda. A môžete možno povedať, že čo sa po tých rokoch na Šumiaci zmenilo podľa vás? Ale stále ľudia sú tu takí, akých ja mám ráda. Že vynikajúci. Ja poviem teda, že v kategórii detí vyhrala Rebeka Bizubová. Ak je tu, Rebeka, prosím ťa, príď si k nám po cenu a po gratuláciu samozrejme. Ja zatiaľ poviem, že kto teda Rebeke ako víťazke venoval cenu, bol to knihkupectvo Christiania, Gordanovci zo Šumiaca, občianske združenie Mons Regius ti venujú takisto štartovné do budúceho roka, takže tým pádom už musíš prísť na budúcoročné šumenie a takisto aj nejaké tie suveníry od Dominiky Margetovej. Takže blahoželáme. Ahoj, Rebeka. Ahojte. Odkiaľ si k nám prišla? Z Trebišova. Až z Trebišova. A ako si sa dozvedela o tejto akcii? Môj ocko tu už bol 3 roky. Takže ťa zaučil, povedal, čo máš ako robiť a teraz si prišla po cenu. No. Prejdeme teda na tú dospeláckú kategóriu. 3. miesto vyhráva Laurenčíková Mária. Já jsem ještě chtěl chviličku, ty fotky, co tady vidíte nad námi, tak jsou ty fotky, o kterých mluvíme, které jsme ocenili, jo. A tady u té série jsme zvlášť ocenili tu výtvarnou nápaditost a vlastně tu kombinaci nějakých těch textů a dodatků různých textových k té fotografii a tu vodku. Teda. Prechádzame na 2. miesto, ktoré vyhráva Alexandra Šifrová. Je tu? Ceny venuje takisto spoločnosť Skandinávia Poprad, knihkupectvo Christiana, Gordanovci zo Šumiaca, Dominika Margetová, Bubikoviny a Mons Regius venuje štartovné do budúceho roka. Čiže Alexandra takisto bude musieť prísť na šumenie, pretože bude mať zaplatené štartovné. Je tu manželová sestra, takže manželová sestra by teda mohla prevziať ceny švagrina. Ideš nám teda niečo povedať ako švagrina? Netreba. Tak pozdrav Sašku, že blahoželáme. David, okomentuješ nejakú sériu? Tak já bych to tak předal zase dál pro tuhle sérii. Je to tvoje? Došla ti materka. Husličku dajte hore. Baterku dones. No a to bolo všetko. Ty si sa z toho inak... Za 1. miesto a hlavnú cenu vyhráva Špaková Maruška. Je tu? Ja zatiaľ dúfam teda, že áno, pretože úplne sa musíš tešiť na tú cenu, ktorú vyhrávaš. Ja poviem, že ceny venovali spoločnosť Skandinávia Poprad, knihkupectvo Christiana, Gordanovci zo Šumiaca, Dominika Margetová a tú hlavnú cenu poviem, až keď bude Maruška vedľa mňa. Zatlieskajte, veď si to zaslúži.
A ešte tu máme jednu špeciálnu cenu Markety Luskáčovej, ale jednu, no akože volá sa to takáto kategória, že cena Markety Luskáčovej, ale v podstate budú dve ceny, jedna pre dieťa a jedna pre dospeláka. Takže konkrétne teda v tej menšej kategórii deti vyhráva cenu Natália Basarová. Natálka, ak si ešte tu asi hore, tak si poď po cenu. Zatlieskajte jej. A Natálke venuje cenu Marketa Luskáčová, Margaretkovo a Erik Baláš a Arola Film. Natálka ide aj s Oskom. Zatlieskajte jej. Takže cenu Markety Luskáčovej v rámci kategórií, teda dospeláci, získava pán Martin Bizup. Je tu? A cenu teda venuje Marketa Luskáčová a Erik Baláš a Arola Film. Zatlieskajme teda víťazovi v rámci tejto kategórie, Martinovi. Ahoj, alebo dobrý večer. Ahoj. Odkiaľ si k nám prišiel? Ako Rebeka Strebišová. Vlastne áno. Ty si ten tatko, ktorý ju zaučil. To som ja. Áno. Tak nám povedz teda, že teraz sa z čoho viac tešíš? Z série alebo zo seba? No z série samozrejme. Ale blahoželáme aj tebe, takže bude doma poriadna oslava. No, keď dojde domov, áno. Tak si ešte užite dnešný večer a blahoželáme. A ja by som teda odovzdala slovo asi Davidovi, nech povie, že prečo ste vybrali práve túto fotku. Tak tuto fotku, nebo tuto sérii vlastně vybrala sama Markéta Luskačová. Ta série byla mezi našimi favority taky, ale prostě líbila se nám úplně všem, takže proto. Neviem, či je teda ešte niečo, čo by ste chceli možno na záver povedať, nejaké celkové zhodnotenie tohtoročných fotografií. My bychom vás chtěli jenom pozvat na příští rok. Přijďte a foťte a foťte a přijďte a zase foťte. Takže počuli ste Davidov odkaz, foťte, foťte a foťte. A my vám teda ešte raz veľmi pekne ďakujeme a nelúčime sa s vami, dúfam, že sa vidíme aj na zábave. Takže ďakujeme, veľký potlesk pre porodcov aj pre všetkých súťažiacich.